Kanál Večer z 5GB ponúka rozhovory so začínajúcimi kapelami a s ostrielanými hudobníkmi, hudobné recenzie a samozrejme nesmie chýbať humor. Čaute, dnes tu máme ďalší zaujímavý rozhovor z predajne Music Express a mojimi dnešnými hostiami sú pankáči z kapely Stošanci. Čaute, čaute. Čaute, ako sa máte? Dobre, v pohode. V pohode všetko. Hej, cesta bola aká? V poriadku. Troška sme kmitali, ale akože pohodičke. A ste z Bratislavy? Či? Z Bratislavy, no. Z Petržalky a Devíska. Devinská originál. Pekne. Dobre. Dneska pokecáme o vašej kapele, ktorá vznikla 2024 a mohli by ste niečo povedať? Ako ste vznikli? Ono to bolo tak, že 2024 v maji, ale celkovo to vznikalo vlastne 2023, kedy vlastne som si vymyslela nejako, že chcem niečo ako vytvoriť, alebo tak, popri snúbencovi vlastne, že on čo mal skôr či neskôr kapelu, tak on ma vlastne učil nejaké veci, akordy a takto proste nejaké pesničky a tak som sa vlastne naučila na bas-gitaru. Úplne sama. Ale najprv sme sa mali volať Na ruby, ale keďže ten názov už niekto mal, tak potom som rýchlo hľadala nejaké iné názvy proste niekde aj po internete. Asi 2 dni to trvalo, alebo koľko tak nejak, že keď som prišla na nejakým spôsobom na Stošanci. No. Takže to. A kvôli čomu, že Stošanci? Asi kvôli tomu, že každý si dáva nejakú šancu v živote. Aj my si dávame veľa šancí. To všetci sme. No, mnoho. No a asi celkovo tak, pracovne, vzťahovo a tak, že asi taký názov nejaký. Pozitívny. Pozitívny, jasné. Samozrejme. No. Nie negatívny. Giuseppe? No, si povedal asi všetko ako k tomu a hlavne tam má výučba na bas-gitare, pevné nervy. Som si myslel. Ale tak ako je šikovná, ako naučila sa, takže tie základy všetky tam rozoberá vlastne z tých kapiel Slobodná Európa, Zóna a potom hlavne tie moje, z tej mojej kapely skôr či neskôr. Takže odtiaľ ako tak stále sa učíme, no. Takže, ono to bolo tak v podstate, že od toho leta do decembra som sa to začala nejak učiť postupne a už potom od január 24, tak to už vlastne vznikali tie nejaké na papieri alebo tak celkovo vymyslené nejaké texty a tak sme sa dopracovali nejakým pesničkám. Čiže ty si začala s tým, že začnem hrať na bas-gitare a spravíme kapelu? Áno. To bol plán? No to bolo hlavne tak, že si sa vlastne pozerala na tú basu, pozerala, že chcem sa naučiť, tak teda, že vyskúšam naučiť nejaké prvé veci a ono to fakt akože išlo, čo bolo pre nás také prekvapenie, že akože halu, že Gčko, Dčko, Cčko, Ečko a proste, že to išlo tak pomaly, tak sa to tak vyvíjalo celkom. Ono to bolo tak, že som vlastne mala nejaký taký sen ako keby a som sa ráno sadla na gauč a pozerala som stále na tú basu a on mi hovorí, že tak, lebo bola, keď som skúšala gitaru, ale to mi nešlo a tak potom, že ja som z ničoho nič, lenže proste niečo ma to lákalo, vieš, aby som na to začala hrať a ja sa ho pýtam, že tak skúsim bas-gitaru a on, že nie, že to mi nepôjde možno taký negatívny a potom, že ale však vyskúšam to, tak potom už ma začal učiť vlastne na tom, že tak vyskúšaj toto a pesničky mi a jeho púšťalo Slobodná Európa, Zóna a proste tieto staršie. Klasiky. Tak no. Je prísny učiteľ? No, ako kedy. No. A podľa toho jak mi to ide, lebo niekedy mám nervy, že niečo mi nejde a mne sa to nechce proste znovu potom riešiť, ale potom si poviem, že mám aj teraz vlastne tú kapelu, s ktorou chcem niečo dosiahnuť, takže proste musím sa to naučiť aj ťažšie veci, aj tie ľahšie. No. Takže tak. Dobre, vy ste potom po chvíli v podstate už mali aj nejaké pesničky. Prvá bola tá Faloš.
Čo sa týka, prvá, čo bola na internete, na YouTube, bola Faloš a potom išla Divná doba. Ono to bolo tak zároveň, že tá Divná doba aj Faloš. To sme vlastne nahrávali v tom štúdiu, Exponent. A v tom vlastne išiel aj ten klip v tej Divnej dobe, čo bolo vlastne z toho štúdia natočené. No a potom tam bola tá Faloš a to bolo také, že len nejaký text sme tam dali a vlastne takto. Tie dve pesničky ako prvé vlastne dali. Máte tam vlastne 2 klipy máte na tú Divnú dobu. Áno, jedna sa natáčala, ako my sme si robili v tom štúdiu Exponent, ako iba tak, lebo sme si všimli, že niektoré kapely majú aj stáde proste klipy. A potom že tak vyskúšame. A druhá bola nejaká známa, tam došla... To bol bubeník, vlastne môj bubeník, skôr či neskôr. Tak on s nami ako začal toto. A vlastne tam bola nejaká známa, čo tam točila a ona vlastne urobila to známa, akože ten druhý klip. A ten prvý ste si nahrávali sami? Áno, to sami. To sami bolo. Čiže ktorý bol lepší? Tak... Na tom, čo sme si nahrávali sami, je viacej videní, tuším. Takže tam, no... Tak nejako hovorili, že aj to je dobré, aj to je dobré, ale... Ako kto sa na to pozerá lepšie. Nechceš uraziť bubeníkov. Ako není, je to dobré, ale mne sa skôr ľúbil ten, čo som ja urobil. No však samozrejme. Klasika. Takže tak... Dobre, super, veď ja som bol aj na vašom koncerte, keď ste hrali. By sa to ľúbilo, bolo super. Vy ste najprv začínali vlastne, čo sa týka bubeníka, bol Dano. Dano, hej. Vlastne skôr či neskôr. Ten potom skončil, lebo ten chcel asi pokračovať iba skôr či neskôr. No áno, ako to bolo tak, že možno sme chceli aj, aby to bolo také, že aj trocha možno iné. Ale ako aj Dano skôr chcel iba, že v tej našej kapele, že aby iba tam hral. Jasné. Sa mu nechcelo už akože tak. Ja som potom hľadala dlho bubeníka. Ale mali sme nejakých pár bubeníkov, ktorí povedali, že vedia hrať aj punk rock, aj všetko možné. A nakoniec nie, proste, že to bolo úplne strašné a potom nám prišiel jeden... Bolo veľa takých expertov, ktorých som už ja vedel hrať lepšie na bicie, lebo ja trocha aj hrám ako na bicie, ale... Tak tam je väčšinou taký problém, že keď niekto počuje, že je to punk, že tak kokos to zahrám, vieš, a potom zrazu, že fúha. Tak áno, že všetci sú takí múdri, že jasné, není problém toto a potom vidím, že tak že nejaký problém z toho. Čiže bubeníka máte teraz toho Maťa? Hej, Maťo, no. Šikovný. On k nám, akože veľmi šikovný, ale k nám prišiel tiež, takže už som bola zúfala, že už neviem, čo mám hľadať, proste všelijaké inzeráty som dávala. Potom proste mi napísal Maťo, že teda, ale on aj sa vie k nám prispôsobiť, akože dosť, že proste to, čo mu povieme, to je také, že proste ako keby, že sveté, že proste aj to tak spraví, že proste podľa našich predstav, lebo niektorí by aj špekulovali možno, vieš, že proste toto nechcú hrať, alebo iné chce hrať, alebo proste niečo lepšie, alebo vyššie a tak. A proste on nie, on proste to, čo máme naplánované, tak proste to on zahrá. Takže tak podľa takých predstav našich, no. Čo sa povie, ako zatiaľ, no. Ako zatiaľ, takto, no. Tak on je zaujímavý už aj tým, že vlastne má nejaké zdravotné problémy, alebo čo to mal? No áno, určite si to niekto všimol, že aké má zdravotné veci a tak, ale ako na to, že to má, tak vlastne niektorí ľudia povedali, že akože dobre, že akože viacero ľudí povedalo, že najprv si mysleli niečo iné a potom už keď ho videli hrať, tak proste povedali, že wow, že to je dobré. Že lebo ja som napríklad vôbec nevedel, lebo ja som prišiel a vy ste už hrali, keď som ja prišiel, že? Áno, myslím, že ja som prišiel, vy ste hrali a som pozeral, že až dobre, že v pohode. A potom keď zišiel, že ty kokos, až dobre, super. No hej, že niektorí tak pozerajú, že... Človek si to nevšimne, keď to bola mňa za bicimi, tam sedí, že nič. A potom keď sa postaví, tak už zrazu ľudia vidia, ako... Ale tak je to také, vieš, ale za koľko tých kapiel, čo majú takéto, vieš, napríklad Def Leppard, ne, ten nemá ruku, chalan. Čo ja viem, my sme mali toho Volume kapela, Slováci, tých som mal tiež a od nich zasa bas gitarista nemá nohu. To bola tiež taká šupa. Takže... No však áno. No, tak hrajú jak blázni. My sme vlastne tak začali ten prvý koncert cez nejakú jeho školu najprv a to bolo vlastne v Petržalke, v Dome kultúry. No a potom už ja som začala
byť akože ako organizátor, že som už písala všetkým, proste hľadala som proste ľudí, alebo kapely, ktoré chcú s nami hrať postupne a sa to tak postupne odkrývalo ešte. Aj teraz to je stále ďalej také, no. Super, však napríklad, čo máme aj babi, čo sa týka na basgitare, u nás Horky, že slíže, tam je basgitaristka, Poison Candy, to je také... Aj Vandali. No jasné, no to je niekoho manželka, ne? To je to bubeníka. Že? No, to Valéra. No. Moji sú vlastne brat a sestra. Ona tam chvíľku nehrala, bo bola tehotná, alebo čo to bolo? No asi, ale tak oni si našli teraz. Tak, no. Iná basaka. Maníci. Dobre. Máš nejaké vzory? Čo sa týka na base? Sa sleduješ niekoho? Tak čo ja viem na tom TikToku alebo tak? Vieš čo, ja sledujem sama seba. Skorej, akože naozaj vzory nejak celkovo konkrétne nemôžem povedať, alebo nemám, lebo vlastne, jak som spomínala, ja som vyrastala vlastne v takej polovičnej rokovej rodine, takže ono to prišlo všetko akože sama od seba, všetko akože tie všetky kapely, aj staršie, aj novšie, mladšie, neviem aké, tak vyslovene som sa stále učila len na jeho kapele a potom už keď teraz niečo ma napadne, tak väčšinou, čo počujem aj z tých starých známych kapiel, tak možno, že pár akordov si tak zahrám, ale vyslovene vzor nemám. Akože to už ide tak sám od seba, vieš, že proste tak počúvam nejakú anglickú, americkú kapelu, poviem si, že tak toto niečo také chcem podobne, alebo napríklad Misfits sa mi páčilo nejaké také akordy z toho, alebo aj od Konfliktu dosť, akože tam sa mi veľa vecí páči a teraz máme pripravenú takú pesničku, ktorá je taká dosť dobrá, akože taká rýchla tiež štýle Konfliktu napríklad, ale nie tak úplne ako to majú oni, ale podľa seba to máme, takže tam bude... Skúšame už trocha také tie pogovačky. Také víči, akože teraz, čo sa pôjdu nahrávať pesničky v auguste, tak budú vlastne dve, potom zase dve po dvoch, ako a máme už pripravené dopredu svoje, takže už ich bude viacej. No. Super. A ty ako si bol na to so vzormi, keď si začal? Tak to bolo tak, že neviem, tam boli City Offspring, ako Dexter Holland, ale to bolo také zmiešané, že proste bol najprv ten nový punk, potom bol ten starý, ako Sex Pistols, Ramones a potom slovenské Zóna, Konflikt, Davovka a všetko možné. Takže ono to takto išlo, že to staré a nové, čiže dodnes to tak asi aj ukazuje v tej mojej muzike, že je to také, že aj ten starý štýl, aj ten nový štýl, že je to také zmiešané. Akože. Aj, jasné, klasika. Také. Dobre, mám takú zákernú otázku na vás. Ste pripravení? No. Neviem. Hej? Daj. Vlastne vy ste pár, dneska máte 2 roky. Áno. 2 roky, oslavujete spolu. Mňa by zaujímalo, že či po koncerte si aj poviete, že počuješ, trošku si tam, trošku niečo mimo bolo, dávate si aj také? Poviete si? Aj sa pohádame. Aj sa pohádame, ale to je taká punková hádka, vieš, že proste napríklad, jak boli tí z Nirvany, jak sa volali, tá jeho... skôr by som povedal. Alebo čo Sida Nancy, alebo také, skorej. Alebo Pamela Tommy možno v niektorých častiach. Takže hádky kvôli tomu. No mne to tak napadlo potom, lebo pamätám si, ja som mal frajerku a sme hrávali šípky, klasika, a tam je taká hra, že Človeče nezlob sa. A sme hrali taká veľká partia a som ho vyhodil, keď mala nejaký 250 a sa hrať do 321. A veľké smiechy, samozrejme, ale že smeješ sa? Nedá ti. Ježiš. Takže to bolo také milé, vieš, od mne. Tak už potom som sa nesmial, vieš, už som bol potom taký, že dobre, že sú taký. Tak toto až tak nie, ale skorej by som povedala, že... Že tichá domácnosť. Nie, ale ako my si to rozoberieme. My si to rozoberieme, ale tak je všetko akože normálne, ale akože není to tak, že proste neviem. Lebo my si to aj natočíme, akože normálne na video. Ale to je dobré, to je asi ten najlepší štýl, a dojdeme z koncertu domov, vieš, otvorí nejaká fľaša a toto. A si to hneď pozrieme celé a už že tam krivý akord, toto. Ale dobre, ja si myslím, že super. Dobre. Na to, že koľko hrávaš? 2 roky?
No, vlastne rok. Rok iba. Super. Ani necelý rok vlastne, ale neviem, jak to teraz počítam. To, že ja by som sa mal viacej snažiť. Keď... No, veď to, že ja sa ho stále pýtam. Za chvíľu to bude také, že počúvať, čo ja viem. Však ja sa ho stále pýtam, že na to, že už hrá toľké roky, takže to nemôže vlastne... že to je, nepripustné. Koľko to už je? Nejakých 25 rokov? No. A tak vieš, to je také. Tak ja to mám ešte odpustené trošku, keď ešte to len Kdež tak. No. Vieš, to má ťažké. Dobre, vy ste teraz háňali druhého gitaristu a zohnali ste? Vieš čo, stále, akože niekto mi písal, ale tí ľudia vymýšľajú, hovorím, že proste a čo hráte, ako hráte a toto nie a tamto nie a proste, že on chce, neviem, proste je to ťažké s tými ľuďmi. Ale to je aj to ťažké, že tam si človek musí aj sadnúť vlastne s tým gitaristom, lebo to sú predsa len dve gitary proste a to už nie je, že gitara, basa a bicie, že tam si musia nejak tak ladiť spolu a aj tak možno osobnostne a takto. Ale on mi to možno tak nepraje, lebo ja som povedala, že keď bude on spievať, tak ja sa budem jašiť s tým druhým na pódiu a on bude si spievať. No dobre, to treba. To ale nie, tá druhá gitara zasa oživí tú kapelu, zasa to tak posunie úplne. Však ako určite, no len je to taký problém, že vlastne nájsť takého, čo by sa hodil. Aj ten štýl hrania, to je také dosť... Tak... Neviem, veď uvidíme možno. Keď nie, tak budeme stále traja, no. Takže hľadá sa druhý gitarista, takže potom môžete písať na facebookovej stránke napríklad 100 šancí, Skuty nemôže, ten už hovoril, že na mňa nekúka. Skuty. Dobre, vy ste tam mali nejakú veľkú šancu získať nejakého fakt, že dobrého gitaristu, len ten vekovo nejak bol mimo, že už presahoval ten limit. Akože áno, hej, len my hľadáme akože tak trochu mladšieho aj teda, ale tak neviem, no keď bude ako niekto starší a čo by vedel tak s nami hrať, tak môže. Kľudne. Ja som myslel mňa, vieš, lebo ja som vám tam písal. No veď ja viem, že keď chceš, tak môžeš. Ja som ja teraz rozmýšľal, že vlastne čo sa... Ja viem, však ale mňa to... Ale potom mi to už doplo, vieš, že vlastne... No, to vám musím tam ale pohode, ako hej. Hej, mňa to hneď je. Však môžeš dojť na skúšku zahrať. Ja mám teraz dosť svojich týchto. Teraz, lebo vlastne my tým, že máme 20-ročného bubeníka a nejak nevymýšľať, tak sme chceli aj nejakého takého gitaristu, čo by to nejako tak... Vieš čo som ja hrával, tak sme mali 19-ročného gitaristu a ja už som mal vtedy trepnem 35. Úplne super. No, však... V podstate ja som bol pre ňu jak tatko. No, však je to také, že ten Maťo je taký, jak náš syn. No. Takže keď som mu niečo rozprával, nejaké blbosti, tak zase bas-gitarista, čo bol frontman kvázi kapely, tak ten ma zase čo robíš? Neblázni. To nemôžeš mu také veci, však ty musíš byť taký vzor pre ňo. Takže je to také zaujímavé. Dobre, budete nahrávať nejaký album? Niečo chystáte? Áno, určite. No, akože hovorím, tak albumov ani skôr, jak asi všetci teraz, single. No jasné. Teraz a keď sa to vyskladá, tak sa z toho urobí akože album. Vieš čo, áno, no, takéto CDčko chcem nechať, akože, alebo niekomu aj dať, porozdávať, alebo na nejakých koncertoch, CDčka, trička a také tiež, no. Takže, ale to bude až asi, neviem, či to stihnem do konca tohto roku, alebo až na ďalší rok. Takže tak. Ja som taká, že ja chcem mať veci skôr tak rýchlejšie než pomaly. Nebudem 20 rokov byť bolo dlho čakať. Tak to áno, to je jasné. Akože 10 alebo ja neviem, no. No však v našom veku už ani nemôžeme moc čakať. No tak hej, tak tvojom viacej. Dobre, tam máte nové logo, tú máčku. To si vymyslela ty? No áno, ja som dala podne, že čo by som si predstavovala a tak mi sa to vytvorilo, hej, no. Ale spravila ju ona. No Umelá inteligencia. však spravila, no však moderné veci už. To je, hej. To môj syn využíva už úplne na všetko. Že už som z toho úplne nebol na tréningu a že čo má povedať trénerovi, tak si napísal. Čo má povedať trénerovi, že som neprišiel na tréning. To by úplne dielo, počúvaj. To už je akože fúha. Alebo do roboty šéfovi, ne? Nejaké veci. No, ale to je... Ako na niečo to je dobré, no. Neviem, no.
Ale ja som najprv ako chcela dať vyrobiť to vlastne nejakému tatérovi, keby vedel tak malovať, vieš, kresliť. A potom, že však zaplatiť zase, však za všetko sa musí platiť, ale potom, jak som si to stiahla, tú umelú inteligenciu, tak ja som len, že či sa to tak dá, a to mi normálne tak vytvorilo. Super. Logo, takže vy aj nemáte kerky? Nemám ja žiadnu, Ja mám dve mačky, jedna je tu vpredu a druhá je vzadu. To už mám. Ja už som tým iný, že nemám. Áno, hej, lebo už je taká doba, no to sme sa tak pozastavovali, že voľa keď niekto mal, ne, tak to sme tak brali, že nejaký basman. Potom zasa prišla doba, že všetci kerky a úplne, že všade možne po ksichte. No, to sa a teraz vlastne je v móde ako keby ten, čo nemá kerku. To je taká zmena. Idem s dobou. Áno, hej. Človek ani nevie a sa už veze. Dobre. Čo sa týka koncertov, kedy budete mať taký najbližší koncert? Teraz? 11.10. 11.10? Tak možno ešte aj predtým asi. Či? Predtým budeme nahrávať v tom Exponente. Ale akože a kde to je vlastne ten Exponent? To je v Lohovci, Šilekovo. Lohovec. Lohovci, to sa tak tvrdo rozpráva. Lohovec. To je také klasické štúdio, kde asi všetky tie známe kapely super. vznikli. Tie také punkové a takto. Teraz sme to mali tak, že každé 2 mesiace a teraz neviem, či ešte niečo stihne vymysleť, lebo teraz väčšinou sú to leto a všetci majú už, lebo celá som aj s nekultúrou, ale oni nemohli proste teraz stále, tak mi dávali iný termín aj s tou ďalšou ich kapelou. No a tak uvidím, kto sa ešte ozve. Keď sa niekto ozve, tak ešte bude pred októbrom, ale teraz je zatiaľ v októbri, no. V októbri. Čo sa týka pesničiek, si zložila aj niečo ty? Je to tak, že proste mňa tiež niečo napadne, vyslovene nie, proste ja buď dávam ako posuniem jemu, akože textá robí tiež, akože takto. Tak nejaké nápady. Ale nápady mám, akože. Ja to už celé doladím dokopy. Potom vyslovene, alebo tá divná doba, vlastne začiatok, jak to začínalo všetko, tak to bolo tak, že proste takú chcem pesničku a také tam budú slova a takto, ako, aby sa to rimovalo. A potom som to poslala jemu a on to potom už len doladil nejako. Tak, takže. Super. Takže, Tá divná doba sa mi páči asi najviac z týchto skladieb. A bol aj niekto taký, že ti hovorí, že čo ja viem, to je moc tvrdé na túto dobu. Tolerantnú. Vieš čo, áno. A hlavne keď sme hrali na tých, že akože na tých dome kultúry alebo tak, kde neboli takí nejakí len pankáči alebo nejakí rockery, a tak im sa to možno, ja som to cítila tak, že možno sa to nebude im páčiť, lebo aj tie texty máme také, že nie každý sa s tým môže stotožniť, ako. Ale celkom na tých koncertoch mi zatiaľ nepovedal niekto, že si hrala nejako zle, alebo že niekto si spievala niečo, alebo on, že niečo tak to všeobecne akože nikto. Skôr tie texty, vieš, to som myslel, že text. No texty taký... akože to nejak vôbec sa tam nejak moc nikto nevyjadril, že... Nemáme také úplne konkrétne, úplne, že strašné, je tam niečo, že si každý niečo nájde možno. A teraz, čo máme ďalšie pripravované, tak tam to je tiež o živote. Takže... No jasné, aj to Plaza, to je tiež dobré, to sa mi tiež páči. To je také, čo sme mali tú Agamu. To je naša Agama. Dobre, to je super. To sa... A dobre, také rýchle, ale, aby som nezabudol, však ty si gitarista, gitary tvoje, to by ma zaujímalo. Moje gitary? No jasné, lebo ty ich máš hodne, ak som si tak všimol. Akože aké mám? No jasné. Fú, no tak mám tam... neviem, či môžem ísť od najstaršej, to je Epiphone, alebo jak to mám povedať, Epiphone, taká klasika. Potom tam je Stratocaster, Fender, čo som teraz dostal. Takže. Potom je tam zase Squier, Fender Telecaster. A čo tam ešte? Ešte mám jeden taký tiež, taký niečo, jak je Epiphone, to je taká polepená celá. A to je asi všetko, neviem. To je dobré, to sa mi páči. Ale ešte mám akože obyčajné gitary a to je také akustické. Akustické, no tak tých je veľa. Čo používaš, aký aparát? Laney, to je vlastne 60 W, také lampové. Taká klasika, 60 W Laney. Používaš aj nejaké krabičky? No je to vôbec, ja vždycky jem kábel a
všetko doprava a ideš. Klasika na plné bomby. Lebo sú takí, čo tie krabičky používajú, ale ako ja som to nikdy nejak moc akože nepoužíval. Ja som vždycky akože rovno kábel a takto. A to je asi možno aj najlepšie. No. Možno kvôli solám, vieš, keď nejaké solo alebo niečo. Tak sola u mňa sú také raz dobré, raz ne, ale tak akože... A stačí nejaká výhrávka, vieš. Veď práve aj toho solového gitaristu by som možno, keď je on to presne tak ešte nevie tak dobre, tak možno, že aj taký. Ja som tak rozmýšľal, no, že vy ste keď pár, že nejakú takú pesničku, vieš, nejaký taký príbeh, jak ste sa dali. Hej, máte? Super. No, máme tých dvoch bláznov, ale možno, že vymyslíme niečo ešte akože také viac identickejšie, ale dva blázny, tak to sú takí, jak tie rozprávky, či film, čo to... Harley Quinn a Joker. Joker, tak to je také, že on je Joker a ja som jak tá Harley. Takže taká bláznivý. No tak ale tak to je asi najviac tá pesnička taká, že tí dvaja blázni, to je asi také, že... Akože on zložil pre mňa nejaké pesničky, jak má, čo má na YouTube, že Giuseppe, tak tam má napríklad, že nejaké veci aj o mne, takže sú tam nejaké jeho tvorby ešte. Ako. Ale takto spolu, tak vidia, že sme spolu, tak budeme spievať o normálnych veciach. Tak akože. Budeš spievať aj ty? Ja vokály, ale možno raz aj dlhšie. Akože chcela by som... Lebo to by ma zaujímalo, že či by ste tak spravili skladbu, že vlastne obidvaja spievate, vieš? No, chcela by som, kvázi, viac menej taký duet. Chcela by som. Pomalší, aby to nebolo rýchle. Máte aj pesničku, ktorá je pomalšia, ani ne? Skôr to ide tak... Asi také v rytme, ak je to faloš, alebo ešte tie správy. Tak to je také, no, správy o faloš. Ale inak sa to tak pohybuje, tá divná doba, akože máme tam také aj tempo. Tú Elvisovú ešte. Elvisová to je také, jak z tej na Elvisa Presleyho sme vymysleli také vlastne ten Hound Dog, tá pesnička originálna, tak vlastne sme to takto dodali do toho. Neviem, sme to hrali na koncertoch teraz tiež. Hrali sme to, no, ako teraz to tak viac nie, že viac menej tie vokály ako iná, akože tam dáva. Ale tak keď sa to zlepší, že ten spev alebo takto, tak určite by sa to nejak dalo tak, aj, že nejaký ten duet, tak uvidíme do budúcna. To ešte bolo také zaujímavé. To bola taká halus. Bolo by to dobré určite. No. Mňa skorej tie výkriky bavia, že, lebo tedy mám ten hlas taký, lebo akože išla som k dvom, takým tým, čo učia ten spev. A oni mi povedali, že mám to tam, ale že proste mala by som to cvičiť viacej, ale to tie, práve tie, jak to sú výšky, alebo ako keď to spievam, tak, že keď to tak vykrikujem, tak vlastne to mi ide najlepšie. Nejaké ako keby jak scream, alebo také niečo. Tak to možno. No to sú do tých vokálov, tie výkriky vlastne také. A tak do tých punkových a tak to ide, no. To sú ale také, také ona. Možno časom určite chcem viacej ako no. Či to bude, vieš, či nebudeš mať potom také, lebo veľa týchto aj gitaristov aj tak, že ktorí nespievali, iba hrali a zrazu mali aj hrať, aj spievať a boli potom, že ty kokos, že teraz buď spievali a prestali hrať, alebo hrali a nespievali. No však ja sa tak učím na skúšobni ako že do tej pesničky si aj hrať, aj spievať. Ako no. Takže uvidím. Teraz, čo má výsť jedna, tak tam budú tiež také, že vokály a tak. No, vždycky sa to tak snažíme tam zaraďovať, aby to bolo hlavne iné, jak skôr či neskôr. Jasné. Lebo už to je vlastne, že ja som spevák tam, aj tu, aj tam som gitarista, aj tu som gitarista. Takže aspoň, aby tie ženské proste tie vokály, že to tam Tina vlastne dáva, aby to tam bolo také, že iné celé. Takže aspoň to, aby to tak rozlišovalo vlastne tie kapely dve. Že... Aby to nebolo stále tak, že Giuseppe spieva, tak to je skôr či neskôr. No. Najskôr šanci. Ne. Keď spievaš, tak si to proste... Treba tam hupnúť aspoň takú tú maličku. Áno, je to také... To by vás možno potom tak inak identifikovalo, že aha, to sú oni, že jasné. Však ja mu stále hovorím, že on už urobíme, my máme doma to domáce štúdio nejaké, čo si to pripravíme a spravíme celkovo, nahráme a potom to už presunieme, potom si to ideme nahrať už do toho štúdia, ale ja mu stále hovorím, že aj ja tam chcem spievať, že keď už to celé spraviť, tak daj tam už aj kde budem ja spievať tie vokály. Vokály, jasné, to treba. To je hneď to úplne rozdiel je to. No však jasné, ako to je.
Dobre, čo by ste ešte tak mohli povedať? Niečo také zaujímavé. Na čo sme tak zabudli spomenúť? Ja, no tak budeme teraz dosť nahrávať v štúdiu tie nové veci a uvidíme, čo ďalej. No ja sa budem snažiť, aby som mala nejaké kapely, ktoré budú s nami hrať, lebo vlastne znovu budeme hrať z Minority vlastne v tom októbri a Lame to Me. To ešte s nimi sme nehrali, takže, lebo pýtala som sa, že chceli s nami hrať, takže v pohode. Takže tiež pokecáme potom a tak a teraz naposledy sme hrali Spadla na hlavu, to bolo také tiež zaujímavé, takže... Ja nepoznám, Pankači tiež? Oni sú z Košíc a oni hrajú tiež, ale oni už dlho hrajú. Tiež oni taký už punk, niekoľko taký rokov už hrajú. Street punk, taký proste, no. Také známe pesničky niektoré majú, takže zatiaľ sa nám nestali nejaké vtipné scénky. No a keď ja zabudnem niekedy na teraz, čo sme boli vlastne na tom festivale Cmarofest, vlastne 4.7., tak to chcem povedať, lenže to prvýkrát som bola na veľkom festivale, alebo teda na väčšom, kde hrali už viacej kapiel. Vlastne to bol dvojdňový festival. A my sme hrali, no nás dali bohužiaľ ako prvú kapelu. A vlastne to je také, že buď tam máš málo ľudí, ktorí ešte nie sú opití, lebo ešte si tam dajú niekde v reštike pivo a také. Takže potom ani nemáš tak veľa tých ľudí. Čo to akože pozerali nás, ale skôr, a to som bola veľmi nervózna a ja sa učím aj pohybovať, keď hrám na tých pódiach, lebo zatiaľ tam niekedy stojím jak socha, ale to není o tom, niekomu sa to páči, mala som aj také ohlasy, že to je dobré, aj keď len tak stojím, že to vyzerá elegantne, ale mala som aj také, že mám sa viac začať hýbať, akože tak. A tak ja sa učím aj tej skúšobni proste s tou básou niečo robiť. Alebo celkovo, keď si pozerám nejaké videá, tak sledujem, tak potajomky, že dojak sa hýbe, ale to je časom, mi povedal niekto, že časom prídem na to, že čím viac budem koncertovať, tak tým viac budem vedieť tak. Proste, že ako vlastne aj dokonca vlastne nášho bubeníka učí Vandy z Konfliktu vlastne. Tak, pozdravujeme Vandyho. No, tak... Čau Vandy. tak to sme tiež radi a ešte spiaceho Skutyho pozdravujeme. To sme takí nudní, že... No, spí stále, to je v pohode. No a vlastne tiež... Ešte z Minority bubeník vlastne aj on učil vlastne. Aj vlastne aj ten, ale... Šikovne, však oni vlastne hrali s vami aj v tej... No, v tej kôlničke sme hrali spolu. No. Áno, no a vlastne aj napríklad Loizo z Konfliktu tak tiež a vlastne... Loizo je pán. No, tak ten akože bol super, ale tiež akože, čo som tak počúvala tých ľudí, tak hovorili, že keď už budem viacej sa pohybovať na tom pódiu, tak vlastne už teda viacej koncertovať, tak sa budem vedieť aj pohybovať viac. No. Akože. Vieš čo, ako je dobre počúvať nejaké rady, ale ty si najprv musíš uvedomiť, že hráš rok. No. A oni nemôžu za rok čakať od teba, že ty tam budeš koľko spogovať, skákať, tancovať a neviem čo, vieš, lebo ty sa v prvom rade budeš sústrediť na to, aby sa nepomýlila. No, sa budeš sústrediť na hru. A tu potom dojdeš, ak to poznáš. Že časom a potom už v pohode, vieš. Čiže ja tak hovorím, že keby som ja hral iba na base, tak by som tam chodil zľava, zprava, hore, dole. Jasné, niekedy mi tam vadí aj tá šnúra, nie? Tá kábel. Ale tak ty sa musíš ešte naučiť. To ešte to príde, to si ani nevšimne. To príde, ale to som chcela vlastne dokončiť, že vlastne ak sme boli na tom festivale, tak tam som tak menej chodila nejako, ale bolo tam na začiatku aj menej ľudí, potom vlastne po nás išli hneď Beautiful Bastards, vlastne Harvey. Tak tam už nejakí ľudia akože už boli a tak a potom už keď išli aj doktor Pako a tak, tak vlastne tam to už bolo viacej a viacej. Ale to už bolo na večer. Ale tak vždycky je to o tom, že keď si Slovák vypije, tak už potom... Ale tak tie začiatky, vieš, začne nejaký festival, tá prvá kapela je... No, to bola smola, že prvá, no. To je vždycky, no, ale tak vieš, čím to ide ďalej a ďalej, to už potom sú tam nejaké tie kapely, ktoré sú tie hlavné. To tak je. Dobre teda. Tak díky moc za rozhovor. Pre ostatných, samozrejme, tu sú všetky linky na kapelu. Či už YouTubeový kanál, na Facebooku ich nájdete, Instagram a tak ďalej. Vidíme sa na budúce. Nezabudnite odber, like a môžete do komentu napísať niečo, čo sa týka kapely.
či by mala spievať aj basáčka a Skuty nech už nespí, lebo mi robí furt nervy. Čaute. Čau.